Pripravené sú najnovšie správy, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić navštívil dnes Toplický obvod, respektíve Prokuplje, Blace a Brus. V Prokupli si pozrel, ako prebiehajú práce na rekonštrukcii budovy gymnázia, ktoré by mali byť ukončené do 25. septembra. Pri tej príležitosti hostiteľom vysvetlil, že je dôležité, aby sa vykonala plynofikácia v obciach Toplického obvodu, lebo bez toho nebude dostatok nových investorov. Občanom oznámil, že za rok a 4 mesiace bude vykonaná rekonštrukcia štátnej cesty Merošina-Merdare. Spomenul aj výstavbu kanalizačnej siete s troma čističkami odpadových vôd. V Blaci navštívil súkromnú mliekareň, ktorá polovicu svojich výrobkov dodáva na zahraničné trhy. V Barbatovci Vučić avizoval, že nová prevádzka spoločnosti Jumko v tejto dedine bude zakončená o 2 mesiace. Spolupráca pri energetickej tranzícii, investície do obnoviteľných zdrojov energie, modernizácia a technologický pokrok v elektrohospodárstve Srbska. To boli témy dnešného rozhovoru ministerky energetiky Zorany Michajlovičovej s predstaviteľmi čínskej spoločnosti E-Link China. V rozhovoroch svojim hosťom ministerka tlmočila, že v septembri ministerstvo prezentuje knihu projektov, ktorá je reálnym ukazovateľom potenciálu Srbska. Spoločnosti z Číny sú vítané, aby sa zúčastnili pri realizácii týchto projektov, najmä keď ide o solárne a veterné elektrárne. Hodnota projektov je celkovo 17 miliárd eur a prakticky, ako hovorí ministerka Michajlovičová, spolupracovať sa bude so všetkými svetovými spoločnosťami, ktoré prejavia záujem. Ešte ministerka Zorana Michajlovičová a jej slová plyn do konca roka nezdražie a o zdražení elektriny sa ani nerozmýšľa. Cena ropy sa na svetovom trhu zvyšuje, ale plyn u nás nezdražie, lebo máme dlhodobú zmluvu s Gazpromom. Keď ide o ceny derivátov, štát sľubuje, že svoje príplatky nebude zvyšovať, no na cenu ropy vo svete vplývať nemôže. Len za posledné 2 mesiace sa cena ropy zvýšila z 50 na 70 dolárov za barel. Keď ide o elektrinu, dôležité je, aby sme v následujúcich rokoch znižovali spotrebu elektriny a tým pomohli občanom znížiť svoje výdavky za elektrinu. Do konca roka sa začne výstavba plynovodu Niš-Sofia a koniec prác na ňom by mali byť v roku 2023, prisľúbila ministerka Michajlovičová. V Starej Pazove včera predstavitelia ministerstva ochrany životného prostredia na čele so špeciálnou poradkyňou ministerky ochrany životného prostredia Sárou Pavkovou a spolu s predstaviteľmi obce podpísali zmluvu o udelení kontajnerov, ktoré do používania prevzal verejnokomunálny podnik Čistoťa. Stará Pazova bola jednou z 34 lokálnych samospráv, ktorá sa prihlásila na výzvu, v rámci ktorej bolo zo strany ministerstva podelených spolu 120 kontajnerov a 131 kontajnerov. Jednou z priorít na lokálnej úrovni je správne triediť a recyklovať odpad. Podľa slov riaditeľa verejnokomunálneho podniku Čistoťa Stará Pazova Gorana Vraneša, koše a kontajnery budú rovnomerne rozdelené do všetkých častí obce, čo prispeje nielen k čistejšiemu okoliu, ale aj k pozdvihnutiu povedomia občanov o správnom triedení odpadu a recyklácii. Očkovanie treťou dávkou vakcíny proti koronavírusu je v Srbsku možné od utorka, a to aj v očkovacom centre v Starej Pazove. Tí občania, ktorí prijali už aj druhú dávku, budú zo strany e-úpravy oboznámení buď cez SMS-ku alebo mail o mieste a spôsobe, ako sa môžu v prípade záujmu prihlásiť na očkovanie treťou dávkou. Podľa odporúčaní túto dodatočnú vakcínu je možné prijať 6 mesiacov po revakcinácii. Na území staropazovskej obce doteraz bolo zaočkovaných spolu 39 640 ľudí. V očkovacom centre v Starej Pazove sa občania už informovali o podrobnostiach ohľadom tretej dávky a už včera štyria staropazovčania prijali túto doplnkovú vakcínu. A spomenieme ešte najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 12 869 ľudí, z toho 1656 malo pozitívne výsledky. Dnes si pripomíname Svetový humanitárny deň, ktorý bol vyhlásený zo strany Organizácie spojených národov v decembri v roku 2008, a to ako pamiatka na tento deň v roku 2003, keď bol zbombardovaný úrad OSN v Bagdade, počas ktorého zomrelo 22 ľudí, medzi nimi aj Sergio de Mello, vysoký komisár pre ľudské práva a špeciálny zástupca generálneho sekretára pre Irak. Tento deň je venovaný všetkým humanitárnym pracovníkom, ktorí prišli o život pri záchrane životov a ochrane zdravia
zdravia ľudí postihnutých mimoriadnymi udalosťami, ako je vojna alebo prírodná katastrofa. Podľa údajov Európskej komisie od začiatku tohto roku je zaznamenaných viac než 100 závažných napadnutí humanitárnych pracovníkov a minulého roku o život prišlo 108 humanitárnych pracovníkov a ďalších 125 bolo napadnutých. Stredisko kultúry Stará Pazova na konci letných prázdnin pre najmenších divákov pripravuje premietanie filmov Pod holým nebom. V sobotu 21. augusta o 21. večer sa bude na námestí v Starej Pazove premietať film Tajný agent Mňau. 28. augusta o 9. večer v Novej Pazove pred kinom si najmenší diváci môžu pozrieť rozprávku Slávna invázia medveďa na Sicíliu. Piatok podobne ako dnes, jasno, slnečno, o pár stupienkov viac, od minimálnych 14 po 29. Slabý vietor pocítime z východu a severovýchodu. V sobotu polooblačno a v nedeľu opäť viac slnka. A čo sa týka menín, v týchto dňoch oslavujú opäť iba dámy. Dnes je to Vratislava, zajtra Lídia a Anabela. Dnešné správy končia, príjemný zvyšok dňa.